Dostala sa nám na test automobilová videokamera Miyview 588 Touch. Poďme sa pozrieť, čo obsahuje balenie. Okrem samotnej kamerky tu nájdeme samozrejme napájací kabel na 12 V, taštičku na prenášanie samotnej kamery, pokiaľ potrebujeme zobrať z auta. Potom tu je držiak s nálepkou, na tento sa dáva prísavka. Tu máme už samotný držiak s prísavkou a konzolu na upevnenie kamery. Ďalej nalepovací držiak, to znamená, že napevno môžeme niekde upevniť. No a samotnú kameru. Na kamere vidíme mini USB a mini HDMI. Kamera podporuje karty do 32 GB microSD karty. Pokiaľ s ňou chceme manipulovať takto doma, musíme si ju napojiť na napájanie. Baterka v kamere vydrží zhruba 15 minút. To znamená, že pri parkovaní nám asi 15 minút môže nahrávať. Naformatujeme kartičku a tu si môžeme vybrať, aký podiel ktorých dát sa bude zaznamenávať. To znamená bezpečnostné dáta, dáta z jazdy a dáta z parkovania. Tu vidíme ďalšie nastavenia, ešte vrátanie GPS-u. Nahrávanie videa GPS razítko odporúčame v zázname a na videu. Vtedy sa nám zaznamenávajú dáta aj do zvlášť súboru a môžeme si ich potom prezerať na počítači. Môžeme si potom na počítači zobraziť aj polohu svoju na mape. Takýmto spôsobom potom program zobrazuje naše dáta, ktoré sme zaznamenali.